Pozdravujem vás. Ako počujete, mám posledné dni niečo s hlasivkami. Ale to sa stáva, to sa mi občas stáva, hlavne ak vypijem rýchlo studené. S tým som mal problém od malička. No, v prvom rade by som chcel poďakovať tým, ktorí ma podporili darom. Moc ďakujem v mene nášho pána Ježiša Krista. A dneska by sme mali nahrávať s Honzom, s Pálom. Bol by som veľmi rád, keby s nami vystupoval aj dneska večer Silvo. Dúfam, že to vyjde. Okolo 9. by to video malo byť na internete. No, čo by som chcel dneska vlastne... Chcel by som odpovedať na komentár k našej poslednej relácii. Komentár Radúza Galčíka. Budem ho citovať. Biblia ako taká má minimálne 7 duchovných stupňov. Jo, jaký múdry. No, ezoterika zase pomiešaná z New Age. Je písaná miliardy rokov dopredu. Je písaná v podobenstvách, veď žalm nie je len v podobenstvách. V podobenstvách hovorí hlavne Pán Ježiš Kristus, ako bolo prorokované, a hovorí možno 70-80% v podobenstvách. Hovorí ste bojmi. Tým je myslené, že aj my, ľudia, budeme vytvárať inteligentné bytosti na iných planétách budúcnosti. A keď neveríš v UFO, naťukaj si na YouTube One UFO in Malaysia, UFO in Saudi Arabia a mal by si prestať fajčiť. Desatoro nezabiješ. Ja som ešte nikoho nezavraždil, je to pôvodne nezavraždíš. Nech sa ti darí pokoj tvojej duši. No, milé. Dobre, mám tu pripravený nejaký článok, s ktorým absolútne súhlasím. Takže, budem čítať. No, pardon za ten môj hlas. Ak sa pozrieme na to, že podľa Biblie bol Adam stvorený na 7. deň, tak potom na základe Biblie môžeme určiť približný vek Zeme. A to tým, že sa pozrieme na chronologické poradie ľudskej rasy. Toto však samozrejme za predpokladu, že záznam v Genesis je presný. Za 6 dní pri stvorení bolo doslovných 24 hodinových cyklov a že nie sú žiadne medzery v chronológii Genesis. Rodokmene stvorenia. Rodokmene, ktoré sú uvedené v Genesis v kapitolách 5 a 11, nám hovoria o veku, v ktorom Adam a jeho potomkovia splodili ďalšiu generáciu v postupnej dedičnej línii od Adama až po Abraháma. Keď zistíme, kam v rámci chronologickej histórie zapadá Abraham a pridáme k tomu roky, ktoré sú zaznamenané v Genesis 5 a 11, tak nám vyjde najavo, že Biblia učí, že Zem je 6000 rokov stará, plus minus niekoľko 100 rokov. Čo s miliardami rokov, ktoré sú prijímané väčšinou vedcov a vyučované vo veľkej väčšine našich akademických inštitúcií? Tento vek je hlavne odvodený z dvoch techník na určenie veku. Radiometrické určovanie veku a geologická časová mierka. Vedci, ktorí zastávajú mladší vek, sú to väčšinou kresťanskí vedci, ako napríklad Walter Veit, ktorý je profesorom geológie, biológie a dokazuje to absolútne vo svojich videách. Budem pokračovať. Okolo 6000 rokov naliehajú, že radiometrické určovanie veku je chybné v tom, že je založené na sérii chybných predpokladov, kým geologická časová mierka je chybná v tom, že obsahuje dôkazy v kruhu.
Navyše poukazujú na odhalenie starých mýtov o zemi, ako napríklad známy zlý výklad toho, že trvá dlhú dobu, kým nastane rozvrstvenie, skameňovanie a formovanie diamantov, uhlia, oleja, skalaktikov a stalagmitov a tak ďalej. Napokon zástanci mladej zeme nám predkladajú kladné dôkazy, ktoré hovoria v prospech mladého veku zeme namiesto dôkazov starej zeme, ktoré odhaľujú. Vedci, ktorí sa držia mladého veku zeme, sú si vedomí toho, že sú menšinou. Podotknem, tá menšina, hej, vždycky v dejinách ľudstva bola tá, ktorá bola tvorcom budúcnosti a vďaka Bohu a tými, ktorí boli prenasledovaní, hej, tá menšina vždy. Tak je to aj v súčasnosti. Viď napríklad korona, hej. Viď COVID, hej. No. Takže sme menšinou, hej, no i napriek tomu tvrdia, že ich rady sú, sa časom rozšíria, ako stále viac a viac vedcov znova preskúma dôkazy a sa pozrie bližšie na súčasne prijímanú formu starého veku Zeme. V konečnom dôsledku vek Zeme nemôže byť dokázaný, či už 6000 alebo miliardy rokov, oba názory. A všetko medzi tým sa zakladá na viere a predpokladoch. Tí, ktorí sa držia miliárd rokov, veria, že metódy ako radiometrické určovanie času sú spoľahlivé a že v histórii sa nestalo nič také, čo by narušilo normálny rozpad radiozotopov. Tí, ktorí sa pridržajú 6000 rokov, veria, že Biblia je pravdivá a že iné faktory vysvetľujú zjavný vek Zeme ako úplná potopa, alebo že Boh stvoril Zem v stave, ktorý sa v úvodzovkách zdá, ako by mal veľký vek. Napríklad Boh stvoril Adama a Evu ako zrelé a dospelé ľudské bytosti. Ak by ich doktor vyšetril v deň ich stvorenia, tak by odhadol ich vek na 20 rokov, alebo akýkoľvek iný vek, v ktorom sa zdalo, že boli. Ja si myslím, že približne vo veku 33 rokov, okolo tej 30-ky, vtedy je vlastne muž aj žena v tom najlepšom veku. I keď v skutočnosti boli mladší ako jeden deň, nech je tomu akokoľvek, vždy je dobrý dôvod na to, aby sme verili Božiemu slovu nad slova ateistických vedcov. Ja podotknem, väčšina ani o tom nevie, že satanistických vedcov s evolučným vysvetlením. Takže dneska večer dúfam, ak Pán dá. Amen.